Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Vítajte pri ďalšom videu, v ktorom sa budeme snažiť poučiť z našich chýb a ja som vybral znova partiu, kde som sa dopustil chýb. A je to tak trošku o pokore, veľakrát sa chválime len vyhratými partiami, ale ak chceme naozaj rásť v šachu a zlepšovať sa, tak je veľmi dôležité práve si prehrávať partie, v ktorých urobíme chyby, či už taktické alebo strategické, zobrať si z nich ponaučenie, vrátiť sa k tým kritickým pozíciám, ktoré počas partie nastali a snažiť sa ich ako keby fakt sugerovať do svojej mysle, že už nikdy viac, keď sa ocitnem v podobnej pozícii, treba nájsť nejaký iný ťah, ísť nejakým iným smerom. Pozície, ktoré vám chcem ukázať, tá prvá pozícia je z mojej partie, kedy som bol biely a proti mne bola Lenka Bidulská. Hrálo sa to na majstrovstvách Slovenska Open v Banskej Štiavnici v roku 2018. No a vznikla tu nejaká takáto pozícia. Po 11. ťahu moja súperka zahrala G6. V tejto pozícii som bol veľmi spokojný po otvorení a hovoril som si, ak budem hrať, ak chcete, zastavte si chvíľku toto video a pokúste sa sami nájsť najlepší ťah za bieleho. Bielý tu má niekoľko možností a mne sa teda najviac pozdávala možnosť, ktorú som si vybral, a to bolo ťah jazdec E4. A vznikla tu takáto pozícia, kedy súperka mi tohto jazdca vymenila, ten jazdec tam hrozil veľmi nebezpečne a po sérii týchto ťahov strelec G7, E×D6, C×D6, veža na voľný stĺpec. Toto niekde som takto dopočítal a cítil som sa, že biely stojí lepšie a bol som s mojou pozíciou spokojný. A to je pravda, že biely stojí v tejto pozícii lepšie a mne po tomto prepočte to ako keby stačilo. Tá myšlienka, ktorú chcem s vami dnes zdieľať, je následovná, že aj keď nájdeme na šachovnici v našej pozícii, v ktorej sa ocitnete, nejaký dobrý ťah, hľadajte lepší ťah. Takže keď sa znova vrátime do tejto pozície, v tejto situácii má biely ešte jeden lepší ťah. A ten lepší ťah, pokiaľ ste ho našli, tak je ťah G4. Celá myšlienka ťahu G4 je, že my by sme si toho jazdca, ktorý je na C3, najradšej nechali a pokúsili sa s tým jazdcom dostať na políčko F6. A na to, aby sme sa tam dostali, my potrebujeme odlákať toho strelca z políčka F5. Keby sa mi toto podarilo naozaj nájsť a prepočítať až do konca, tak by som tú partiu pravdepodobne skončil oveľa lepšie a oveľa rýchlejšie. Ak by napríklad strelec odišiel, tak čierny biely môže jednoducho zobrať a pokiaľ ten jazdec sa dostane teraz na to políčko E4, tak samozrejme hrozí dusený mat na F6, hrozí takisto mat na D6, takže čierny musí hrať strelec G7. Ale po takomto šachu a ťahu ako jazdec G5, tak toto sa hrá bielými ešte oveľa ľahšie ako tá pozícia, ktorá vznikla v našej konkrétnej partii. Takže dáma krát D6, no a toto už nemusíme ani ďalej rozoberať. Ak by po ťahu G4 napríklad čierny odišiel strelcom na E6, tak biely má napríklad ťah jazdec G5 a po nejakom vývine strelca na G7 môže prísť k takýmto výmenám. No a teraz ešte treba nájsť také celkom pekné pokračovanie, ten ťah strelec G3. Úloha toho ťahu je, alebo zmysel toho ťahu je, že čierny nemá čas ani rošovať a pokiaľ zahrá nejaký ťah D5, v tejto pozícii
si ešte predstavíme pár ťahov na šachovnici. Toto je absolútne prehraté za čierneho aj strategicky. Vieme si predstaviť, kam všade sa môžu dostať bieleho figurky. Okrem všetkého iného, ten biely jazdec môže byť nesmierne silný na C5, ale tá partia môže v podstate končiť aj nejakými taktikami. Toto je ešte oveľa, oveľa lepšie a silnejšie ako to, čo sa odohralo v partii. Ak by po G4 čierny zobral na G4, tak znova príde jazdec E4 a jazdec mierí na F6, kde hrozí dokonca matom. Takže čierny, pokiaľ zahrá strelec G7, aby políčko F6 kryl, aj tak príde jazdec F6 a po jednoduchej výmene jazdec na E7 je vo väzbe a teraz to stačí jednoducho povymieňať a biely ide do jasne vyhratej koncovky, kedy má o figurku viacej. Takže keď vidíte na šachovnici nejaký dobrý ťah, ešte špekulujte, premýšľajte, či tam nie je nejaká jednoduchšia, lepšia cesta k výhre. Ak sme pri tejto partii, tak by som sa ešte zastavil a preniesol spolu s vami do ťahu 35, pretože tam nastal môj ďalší skrat v tejto partii. Mojom ťahu v 36. ťahu dáma E3, moja superka zobrala na E6. No a tu v tejto pozícii bol som aj v časovej tiesni, toho času nebolo príliš. Myslím, že sa tam hralo s tempom hodinu a pol na 40 ťahov a už mi nechýbalo veľa do tej hodiny a pol a mal som ešte vykonať 3 ťahy. Takže v tejto pozícii som zvažoval, či zobrať tú väžu na E6 s väžou alebo s dámou. Takže schválne sa zamyslite, čo by ste urobili. Nie je to vôbec ťažké, ale žiaľ, v tejto situácii som sa pomýlil a zahral som ťah väža krát E6. Stále v tej situácii stojí biely lepšie. Aj toto pri dobrej hre by ešte viedlo k výhre. Ale oveľa, oveľa silnejšie je samozrejme po veža krát E6 zobrať dáma krát E6. Dáma krát E6. A teraz samozrejme vidíme, že tie hrozby sú obrovské. Bieli hrozí stále zobrať vežu na B5. Takže čierny musí niečo robiť s vežou a pokiaľ čierny odíde s vežou, tak jednoducho príde veža C8 a je po partii. Tu by sa moja superka iste vzdala. Takže niekedy dokážeme zahodiť takéto príležitosti a je to potom naozaj o tom taktiky. To je to, čo hovorí každý tréner a platí to aj pre nás trénerov. Treba riešiť taktiky podľa možností každý deň aspoň trošku, aby sme sa v tom neustále cibrili a dokázali aj uprostred tlaku a nejakej časovej tiesne nájsť ideálne ťahy. Takže to bola partia s Lenkou Bidulskou a poďme si pozrieť ešte jednu partiu a to je partia, ktorú som hral proti Františkovi Gogovi. Bol som čierny, hralo sa to v lete v roku 2020 na turnaji Doprastav Cup. Nakoniec sa mi tento turnaj podarilo vyhrať a toto bola jedna z kľúčových partií, ktorá sa napokon skončila remízou, ale mal som v tej partii možnosť viackrát vyhrať, takže trošku ma to mrzelo. A pôjdeme sa pozrieť na pozíciu, ktorá vznikla v koncovke a táto pozícia vznikla po ťahu F3, takže máme tu veľmi zaujímavú koncovku, pomerne netradičnú. Ešte raz, pán Goga bol biely, ja som bol čierny. A takisto pán Goga sa dopustil v tej koncovke niekoľkých chýb a práve tu zahral strelec D1, čo bola chyba. Môžeme si pozrieť, ak by biely odišiel tým strelcom na D3,
tak tá partia veľmi pravdepodobne skončí remízou po nejakej takejto sérii ťahov by toto bola remíza. Ak by aj po strelec D3 išiel kráľ na G2, tak aj toto sa ukazuje ako remíza. Jeden z dôvodov, prečo vám ukazujem práve túto partiu, je ten, aby ste správne hospodárili s časom. To je niečo, v čom mám stále rezervy. A niekedy ten čas spotrebovávam neefektívne, alebo v niektorých pozíciách rozmýšľam až príliš dlho, kde by som nemusel, a potom mi ten čas chýba práve na takéto kritické pozície. Pretože tu sme si teda ukázali, že po správnom ústupe strelcom by to bola remíza. Ale pán Goga sa dopustil chyby, zahral strelec D1 a teraz to môže čierny vyhrať. Keďže som bol v časovej tiesni, mal som na hodinkách proste nejakých 30 sekúnd až 1 minútu, už sa nepridávali žiadne ťahy, tak som sa trochu bál, aby sa mi to neskomplikovalo. Chcel som mať istotu, že tú partiu neprehrám, aj s ohľadom na celkový výsledok turnaja, a tak som jednoducho začal papať týchto pešiačikov a povedal som si, OK, tú partiu už neprehrám, ak tak, tak ju len vyhrám. Bolo to také praktické, ľudské riešenie, ale škoda, že som nemal toho času viacej, pretože ak by som mal toho času viacej, tak čierny tú partiu môže vyhrať. Schválne skúste si zastaviť to video, ak máte záujem si to vyskúšať, keby ste boli čierni na ťahu, či viete nájsť, ako túto partiu môže čierny vyhrať. No to správne pokračovanie je práve ťah král G2. Král G2, kedy to treba prepočítať až do konca, je to pomerne veľa ťahov dopredu. Výhoda však je v tom, že tie ťahy sú viac menej vynútené a treba jednoducho si k tomu sadnúť na pár minút a veľmi poctivo a usilovne to prepočítať až do konca. Ja to teraz schválne dám na šachovnici, čo by sa tu mohlo stať. Ale toto všetko je viac menej vynútené, teraz ten biely sa pokúsi čo najrychlejšie dostať na F5, no a čierny samozrejme bude sa snažiť dostať čo najrychlejšie na zjesť zase bielých pešiakov. Takže keď si to takto pekne predstavíme, toto všetko sú viac menej vynútené ťahy. Bielý bere pešiakov, čierny bere pešiakov a potom dôjde k pretekom pešiakov a ktorý bude skôr. Takže nechajme to ešte chvíľku na šachovnici, je to celkom zaujímavé. Čierny stavia dámu so šachom a teraz táto pozícia je vyhratá za čierneho práve kvôli tomu, že čierny král je už blízko toho bieleho krála. Ak by bol o jeden rad ďalej, tak by tá partia bola remízou. Ale skúsme si to schválne dať, ak by čierny biely zahral král F1, tak dáma C5, král sem, král G8, dáma dáva šach, král sem, dáma sem, král sa priblíži a nechá vlastne postaviť bielemu dámu. A potom, ako si bielý postaví dámu, čierny sa postaví na kľúčové poličko G6. A teraz vlastne bielý nemá šancu, ako zabrániť matu, ktorý môže prísť na poličku E8. Nemá ani žiaden šach, aby pritom nestratil dámu. Ak by napríklad v tejto pozícii zahral bielý král H8, tak potom je to niečo podobné, ale čierny sa priblíži takýmto spôsobom a ocitne sa na poličku G6 znova a bielý, keď si postaví dámu, tak čierny príde na pole A7 a takisto má tú pozíciu vyhratú. Takže ponaučenie je naozaj čas. Čas je v šachu veľmi dôležitý faktor a musíme s ním naozaj hospodáriť primerane,
neponáhľať sa v kritických pozíciách, sa zamysleť. Na druhej strane, keď treba hrať, keď je tá pozícia pomerne jednoduchá, tak netreba hľadať to, čo tam nie je, a treba proste ťahať a rozmýšľať na súperov čas. Keď sme pri tejto pozícii, tak si dovolím ešte tú partiu posunúť trochu ďalej, aby ste videli, ako to prebiehalo ďalej. Odohralo sa tu ešte niekoľko ťahov, kedy som stále dúfal, že by som tú partiu mohol vyhrať, a zastavíme sa pri ťahu 61. Mimochodom, ak nemáte radi nejaké teoretické koncovky, nemám to rád ani ja. Myslel som si, že do podobnej pozície sa nikdy v živote nedostanem. Traja pešiaci proti strelcovi. A mimochodom, v tejto situácii tá vidlička k výhre nevedie, pretože jednoducho takto a krajného pešiaka nepresadíte. Takže po týchto ťahoch trošku sme tu manévrovali. Mimochodom, keď som potom nad tým uvažoval, jedna cesta k výhre možno viedla, mohol som tu nejak manévrovať s tým kráľom na svojej časti šachovnice, bez toho, že by sa opakovala trikrát tá istá pozícia, nazbierať cenné sekundy a potom z tých nazbieraných cenných sekúnd alebo niekoľkých minút sa naozaj poriadne zamysleť a nájsť tú cestu k víťazstvu. V tejto pozícii, ako to ťaháme, to bolo stále pri dobrej hre bieleho vyrovnané a remízové. Jasné, že čierny nemôže prehrať, lebo biely nemá matovací materiál, ale samozrejme biely je pod tlakom, pretože zlé ústupy znamenajú prehru. No a tuto môj super pán Goga znova ustúpil zle so strelcom. Zahral strelec F1. Tá remíza sa dala zachrániť ťahom strelec B5. Skúsme si predstaviť niekoľko ďalších ťahov a táto pozícia je už potom remízová. Ak by prišlo aj po král F1 napríklad F2, tak zase král E2. Nie je jasné, ako sa čierny chce dostať ďalej, ako by chcel presadiť svojich pešiakov. Aj toto je takisto remíza. No, ale môj super ustúpil na strelec F1, stále som bol na tých 30 sekundách plus minus na každý ťah a nebol som natoľko bystrý, aby som došiel v tejto situácii na nejaké riešenie. Hralo sa král F4, potom strelec A6, král G3 a nakoniec prišiel král H1. Takže dostali sme sa do 61. ťahu partie a stále som bol na tých 30 sekundách a zahral som ťah F2 a partia o pár ťahov skončila remízou. Ja len ukážem na šachovnicu, čo sa udialo. Po sérii týchto ťahov partia skončila remízou. Nie, takto cesta k výhre nevedie. Tunak som s hrôzou zistil, že ja tú partiu v žiadnom prípade už nevyhrám. Nemám proste ako. A partia skončila remízou. Ak to vrátime do tejto pozície, kedy môj super namiesto ťahu král H1, keby odišiel na B5, tak stále drží remízu. Ak však odišiel kráľom na H1, mal som možnosť znova tú partiu vyhrať. A znova to ponaučenie čas. Keby som ušetril niekde počas partie tých pár minút, tak som si istý, že by sa mi podarilo ten ťah nájsť, ak by som nebol v takom strese. A naozaj správne v tejto pozícii, ak chcete, zastavte si video, nájdite ten ťah. Správny ťah v tejto pozícii je král F2. Po král F2 zrazu biely zisťuje, že bude mať problémy zastaviť tých voľných pešiakov. Ak král H2, pešiaci sa dajú takto do pohybu a príde G2, král H2, G1 dáma, král H3 a dáma G3 mat. Vidíte, nie je to veľa, je to pár ťahov navyše oproti pozícii, v ktorej sme stáli, ale stačilo a bolo potrebné tie ťahy nájsť. Takže verím, že ste si zobrali nejaké ponaučenie z tohto videa
Áno, riešiť taktiky, taktiky, taktiky. Keď vidíme dobrý ťah, hľadať lepší ťah a tretie ponaučenie z tejto partie s pánom Ferom Gogom je to, aby sme správne hospodarili s časom, aby v situáciách, ktoré nastanú a kde to naozaj vyžaduje pár minút zamysleť sa, aby sme našli to víťazné riešenie, aby nám ten čas zostal.